má pôvod kapela Kolárovci? Tak pôvod, je to už veľmi dávno, už, aj keď to tak nevyzerá, ale je to už veľmi dávno, na to si človek musí už pospomínať, ale začína to tak, keď sme mali asi nejakých 10-12 rokov, tam sme začali chodiť do miestneho dedinského súboru, začali sme hrávať so staršími muzikantami a už ako 12-13 roční sme mali takú vlastnú kapelku, kde sme skúšali mierne nejaké akcie, už sme hrali také krátke. A tam je to asi aj ten pôvod, tam nás to chytilo, tam nás to začalo baviť a tam sme vedeli, že muzika nás baví a chceme ju robiť. Ste z hudobníckej rodiny? Nie, my traja bratia, čo sme teda Kolárovci, tak nie, ale otec je fantastický spevák, perfektný hlasový fond, rozsah, farba hlasu. Basista je aj cymbalista, oni sú z hudobníckej rodiny, ale my traja bratia Kolárovci, teda nie. Ale spevák bol fantastický otec. A kto hrá na akom nástroji a tak, že ako ste si to rozdelili? Tak rodičia neboli, ako som hovoril, nie sú hudobníci, neboli, ale otec chcel stále hrať na akordeóne, len tie pomery, alebo keď vyrastal on, keď bol dieťa, tak neboli také, keď sme mali my, ale on nám to doprial, čo nemal, takže chodili sme všetci na základnú umeleckú školu, máme ukončené všetci hudobné vzdelanie, potom aj ďalej, ale čo je podstatné, tak tie nástroje sme si vyberali ako deti, čo sa nám páčilo, ešte sme nechodili ani na základnú školu a to nám viac menej aj ostalo. Okrem teda Štefana, ktorý hrá akordeón, soprán, saxofón a tak ďalej, ten sa na zúške netrafil. On 6 rokov chodil na gitaru a tá ho nebaví dodnes, ale potom si samozrejme, chvála Bohu, ešte nejaké tie nástroje urobil alebo zistil, čo ho baví. Kapela mala vždy toto isté zloženie, či bol je nejaký iný? Nie. To zloženie sa teda menilo, základ, jadro tvorí Števo, brat, ja a kontrabasista Števo Repka, neskôr prišiel Marek a hral s nami cymbal predtým, takisto najstarší brat, keďže pochádzame z piatich súrodencov, len on sa už muzike teda nevenuje, stomatolog, takže venuje sa zubom. My sa smejeme, že hudbu každý nepotrebuje, ale zuby bolia každého, takže venuje sa stomatológii, tak to sa menilo samozrejme približne, ale to jadro je stále. Aký spôsobom tvoríte? Máte vlastne aj svoje vlastné piesne, ale aj teda nejaké známe spievať? Tak začínali sme ako každá kapelka tohto druhu pri folklore. Hrali sme miestny folklor, potom regionálny, potom celoslovenský folklor, študovali sme ten folklor, ale prišli sme do určitého štádia, že chceli sme, aby sa tá naša hudba patrila aj širšej verejnosti, alebo príklad mladým ľuďom, alebo ľuďom tým, ktorí folklor jednoducho nemusia, hej, viac menej. Tak sme začali teda tvoriť vlastné skladby, začali sme ich modernizovať, dali sme tam moderné prvky, dali sme tam aj nástroj bicie, dali sme tam aj tie akordické postupy, ktoré využívajú moderné piesne, vlastné slova, vlastná hudba, len využitie ľudových nástrojov. Teší sa to veľkému úspechu, takže sme radi, že tie vlastná tvorba, čo prezentuje nás Kolárovcov ako kapelu, tak sa páči širokej verejnosti. Kto píše texty? Ako to máte rozdelené, keď tvoríte? Pri vlastných skladbách a hlavne na tom poslednom CD-čku, ktoré hovorím, čo skoro uzrie svetlo sveta, tak text pripravil Štefan Repka. No totiž každý v kapele máme nejakú úlohu, ktorá mu najviac sedia, ktorú robí najradšie. A Štefan sa zosil toho, že on urobí texty, pripraví základný podklad pre hudbu. Tak to aj bolo, on všetky tie vlastné texty vlastne pripravil. Potom sme mali samozrejme skúšku a tam sa už to doľaďovalo. Toto nie, toto áno, toto je super, toto by sme prerobili, hej, to upravíme tak ďalej. A vznikne potom až taká vlastne celá pieseň, ktorá už je. Ale ten základ, ten ako ja neviem, ako by hovorili to cesto, to nám ješa Štefana.
sa týka koncertov, tak ako to máte? Teraz máte nejakú koncertnú šnúru? Máme teraz, tá koncertná šnúra je viac menej celý rok, lebo s tým, že chodíme aj do Čiech a vlastne celé Slovensko, tak stále sa nám ozve nejaká obec, nejaké mestečko, že chceli by, aby sme vystúpili v ich meste, v ich dedinke, takže je to viac menej také, že je tá šnúra, ale sme tu vlastne ešte s programom Gora ľudci či nežal, ktorý vlastne už je de facto vlastne z toho predposledného nosiča, takže už je to dvojročné CD-čko, takže pripravujeme nový program Môj život je muzika, ktorý bude aj názov nového CD-čka a tam budú nové piesne, ale vidíte, už v Žarnovici sme prvýkrát a ľudia sme radi, že poznali naše piesne a spievali si s nami. Stále tak často spolu, tak aké máte vzťahy v kapele, aj keď ste teda bratia, traja? Samozrejme, tá ponorka príde, či by sme chceli, či nie, ale už sme pripravení na tú ponorku. Človek vie, že keď už je mrzutý na každého, tak samozrejme je mrzutý sám na seba, lebo tá ponorka príde, tak radšej sme ticho a skutočne to odlúčenie, keď 1-2 dní nie sme spolu, tak to prospieva veľmi, veľmi dobre. Ale už sme zvyknutí, vieme s tou ponorkou pracovať, takže to je dobré. Ale nie je to tak, že by sme sa teda nejak si liezli, nakričali, alebo máme také porekadlo, nebudeme sa hádať, rovno sa vieme. Čo sa týka vášho osobného života, tak ako je to s vami? Ste ženatí, ako čo sa týka všetkých členov? Áno, všetci sme ženatí. Všetci sme ženatí, všetci máme rodinky, takže tieto veci máme usporiadané, čo je samozrejme základ, alebo nám dáva nejakú tú možnosť, aby sme sa mohli ďalej teda venovať ľudia. Máte teda dostatok času sa venovať rodine? Nie. Na všetko máme čas, ale na rodinu asi najmenej. Niekto si to trpí, ale ja si aj ľudia, ktorí pracujú v podobnom odvetvi, alebo úplne niekde inde, tak tá, a hlavne mladí ľudia a živitelia rodín dajú mi za pravdu, že tá rodina si to trpí najviac. Sme si toho vedomi, ale je to tak. Keď sa môžeme vrátiť k dnešnému koncertu, tak aké máte pocity so Žarnovičanou? Veľmi milé publikum, veľmi srdečné, otvorené, prekvapili aj tí. Aj tí ľudia, ktorí prišli na javisko, veľmi humorní, takže máme z toho dobrý pocit a ja verím, že aj vlastne tí diváci, tí naši fanúšici. A teraz najbližší koncert máte kde? A najbližší koncert máme zajtra v Nemšovej a potom je tých koncertov veľa, takže ja skutočne si nepamätám nič, len ten aktuálny týždeň a riešime stále ten týždeň, čo príde, ale Žarnovica nasadila veľmi vysokú hladku, tak neviem, čo to bude v Nemšovej. Myslím, že to už bude veľmi obťažné prekonať.
pre nás. Hrali a spievali bratia Kolárovci v tomto zložení. Prvou sled, Tomáš Kolár. Ďakujeme krásne za fantastické publikum. Ahoj!